Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Google spúšťa nové AI funkcie pre rezervácie letov, hotelov a reštaurácií priamo cez AI Mode. Agentické rezervácie umožňujú nielen odporučiť, ale aj zarezervovať napríklad reštaurácie v Spojených štátoch cez platformy ako OpenTable či Resy. Rezervácie letov a hotelov budú dostupné v budúcnosti cez partnerov ako Booking a Expedia. Úniky z OpenAI odhaľujú alarmujúce údaje o výkonnosti odkazov v ChatGPT pre marketérov. Aj pri vysokej viditeľnosti dosahujú odkazy minimálne miery preklikov. Napríklad najúspešnejšia stránka dosiahla len necelé percento pri viac ako 600 000 zobrazeniach. Väčšina stránok a odkazov má CTR takmer nulové. Paradoxne, najviditeľnejšie umiestnenia v hlavnej odpovedi generujú najmenej klikov, zatiaľ čo menej exponované bočné panely a citácie dosahujú vyššie miery preklikov. Google Ads zaviedol novú metriku Original Conversion Value, ktorá zobrazuje skutočnú, neupravenú hodnotu konverzií bez Google úprav ako Value Rules alebo Lifecycle Goals. Vzorec je jednoduchý. Conversion Value mínus všetky úpravy. Google vydal Gemini 3, svoj najinteligentnejší AI model, ktorý kombinuje všetky schopnosti Gemini a už poháňa AI Mode vo vyhľadávaní. Model má pokročilé uvažovanie, hlboké multimodálne porozumenie a vylepšené agentické schopnosti. Google rozširuje svoje Demand Gen kampane o nové AI nástroje na tvorbu obrázkov a videí. Funkcia Animated Images vytvára animované verzie statických obrázkov, zatiaľ čo Adaptable Designs pridáva textové prvky v štýle danej značky. AI nástroje dokážu automaticky upravovať pomer strán videí pre rôzne zariadenia a vytvárať kratšie verzie pre Shorts formát. Facebook spustil funkciu Content Protection pre tvorcov obsahu, ktorá automaticky skenuje platformu a hľada neoprávnené použitie originálnych Reels. Systém upozorňuje tvorcov na úplné alebo čiastočné zhody s ich obsahom. Pri nájdení zhody majú tvorcovia 3 možnosti. Sledovať výkon obsahu s možnosťou pridať atribúciu, zablokovať obsah alebo umožniť používať obsah. Funkcia je dostupná pre tvorcov v programe Content Monetization a používateľov Rights Manager. Meta tak pokračuje v boji proti agregátorom obsahu a snaží sa zabezpečiť, aby originálni tvorcovia získali kredit za svoju prácu namiesto straty hodnoty kvôli repostom. Google Maps pridáva nové funkcie pre lepšie informovanie používateľov o miestnych podnikoch. Funkcia Know Before You Go poskytuje insider tipy o parkovaní, menu, rezerváciách a vstupoch na základe recenzií používateľov. Informácie sú dostupné v Google My Business profiloch podnikov na všetkých zariadeniach. Google pridáva do Search Console nový filter pre brandové dopyty, ktorý sa postupne zavádza. Marketéri tak môžu filtrovať výkonnostné reporty podľa brandových a nebrandových dopytov a vidieť percentuálne rozdelenie tejto návštevnosti z Google Search. Google predstavil Nano Banana Pro, pokročilú verziu svojho obrazového modelu. Nový nástroj ponúka ostrejšie vykresľovanie textu, konzistentnosť naprieč editáciami a presnejšie kreatívne ovládanie pre tvorbu vizuálov štúdiovej kvality. Microsoft v januári 2026 ukončí svoju mobilnú aplikáciu Microsoft Advertising, čím sa končí možnosť správy kampaní cez mobilné zariadenia. Aplikácia už bola odstránená z Apple App Store a Google Play. Marketéri, ktorí využívali aplikáciu na rýchle monitorovanie alebo urgentné úpravy kampaní, sa budú musieť presunúť na webové rozhranie Microsoft Advertising, ktoré zostane jediným spôsobom správy kampaní. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.